Príjemný útorkový podvečer, naša najvyššia hokejová súťaž názvom Tip Sport Liga a po menšej prestávke spôsobenej All-Star Game alebo zápasom hviezd pokračuje svojim 42. kolom. Dnes sa vám hlásime na Tip Sport TV zo štadióna v Detve, kde domáci privítajú Kamzikov z Popradu. Poďme teda, ako už býva zvykom, hneď na začiatku na tabulku a pozrieme sa na oba týmy, čo sa týka hostí, momentálne na 4. priečke, 38 odohratých zápasov, 66 bodov, skore 112-89. Čo sa týka domácich, tí sú momentálne na 10. priečke, takisto 38 odohratých zápasov, ale 41 bodov a skore 90-133. Toľko k tabulke, poďme aj na zostavy. Začneme už s tom Popradu, dvojico brankárov. Možno malú chvíľočku aj v grafike. Číslom 7 Patrik Nechvátal, číslom 33 Tomáš Vošvrda, 72 Lukáš Kozák, 86 Daniel Brejčák, 89 Mike Dahlhausen, 27 Adam Larkin, 4 Jona Erving, 58 Petr Ulrich, 21 Michal Králik a 76 Boris Česánek. Poďme aj na útočníkov, 49 Samuel Takáč, 9 Marek Zagrapan, 71 Patrik Svitana, 91 Michal Vandas, 17 Colin Jacobs, 26 Adam Lapšanský, 15 Matúš Paločko, 63 Miroslav Preisinger, 81 Lukáš Handlovský, 88 Matej Paločko, 98 Peter Bielončík a 20 Peter Kundrík. Dvojica trénerov ako hlavný Peter Mikula, jeho asistentom pán Jan Šimko. Poďme aj na zostavu domácej Detvy. Takisto dvojica brankárov, 33 Roman Petrík, 36 Matej Batory, obrancovia 29 Martin Chovan, 73 Andrej Golian, 76 Frederik Fekijaš, 5 Janis Andersons, 77 Oliver Turan, 3 Dominik Jendrol, 48 Daniel Gachulinec a 98 Lukáš Lalík. Čo sa týka útočníkov, 89 Peter Šišovský, 24 Peter Zuzin, 18 Jakub Žilka, 41 Ladislav Ščurko, 10 Martin Podešva, 19 Zdeněk Král, 40 Rastislav Gašpar, 90 Peter Valent, 80 Tomáš Terek, 27 Filip Čenka, 94 Viktor Fekijač a 12 Vilian Čacho. Ako hlavný tréner Jozef Turek, jeho asistent Vladimír Turan. No a poďme aj na štvoricu týchto pánov, ktorí vidíme aj v zábere. Dvaja hlavní rozhodcovia Daniel Konc a Mark Kokaj. No a čiarovi rozhodcovia takisto Daniel Konc, mladší Barnakiš Király. Nasleduje hymna Slovenskej republiky, po nej už budeme pokračovať v rámci 42. kola Tip Sport Ligy. Takto to bola štátna hymna Slovenskej republiky a teraz je už všetko pripravené na začiatok, ako som spomínal, 42. kola medzi domácou Detvou a hostujúcim Popradom. Detva momentálne stráca na 9. Michalovce 13 bodov a je šance na tabulkový posun nahor. Nie sú až také veľké, čo sa týka Popradu, ten zvádza veľmi vyrovnaný súboj o 4. priečku. Samozrejme už vidíme aj na 5. priečke Trenčín so 62 bodmi, takisto zvolen 62 bodov na pozícii 6. Takže Poprad by mal dnes vyhrať. Samozrejme je aj v úlohe favorita v tejto sezóne. Z troch vzájomných zápasov vyhral dvakrát, k tomu sa dostaneme ale neskôr. Aktuálna forma hovorí jasne prospech Popradu, kde to z posledných 6 zápasov 3 vyhrala, 3 prehrala, všetky na domácom ľade, kde Detva príliš dobrú bilanciu nemá, postupne nad Liptovským Mikulášom, DVTK Miškolcom a naposledy nad Michalovcami. Vonku sa im ale príliš nedarilo.
No a postupne prišli prehry vo Zvolenie, v Banskej Bystrici a takisto na Slovane. Aj keď sú to všetko tými z vrchnej časti tabulky, tie prehry sa očakávať dali. Naopak, čo sa týka Popradu, Kamzici ťahajú štvorzápasovú sériu výhier. Doma porazili Nové Zámky, potom aj Trenčín 3-1, vyhrali Utoskom Mikuláši 3-4 a naposledy zo Zvolenom doma o gol 4-3. Tak uvidíme, že či dnes bude pokračovať tá víťazná séria domácich a pripíšu si štvrté víťazstvo na domácom ľade za sebou, alebo hostia z Popradu predĺžia tú štvorzápasovú sériu a pripíšu si na konto piaté víťazstvo za sebou. Medzitým nám zápas začal na ľade už úvodné formácie oboch tímov. Pribokuje Samuel Takáč, Svitana. Môžeme si teda povedať, okrem Svitanu a Takáča je tam aj Marek Zagrapan. Obrane začal Kozák a Brejčák. Opäť sme zaznamenali aj viaceré absencie. Na domácej strane stále v prvom útoku spolu so Šišovským a Zuzinom je Žilka. Na ľade nevidíme najproduktívnejšieho hráča Detvy, Jana Sikoru, so 16 gólmi a 16 asistenciami. Aj keď medzičasom sa na hranicu 32 kanadských bodov dostal aj Peter Šišovský za 11 gólov a 21 asistencií. Každopádne najlepší strelec a najproduktívnejší hráč Detvy teda ani dnes v zostave domácich nefiguruje kvôli zraneniu dolnej časti tela. Čo sa týka hostí, so zranením laboruje Alexander Magovac. Takže vidíme aj absenciu na strane hostí. Na ľade už druhé formácie oboch tímov. Vypuku Dalhausen. Lapšanský. Tým posilám Popradu sa dostaneme priebehu zápasu. Bolo ich viacero počas sezóny, ale aj tých odchodov. Neboli to len príchody. Teraz ale nepresná rozhorávka a zakázané uvoľnenie. Tu je aj jedna z nich. Kaš Handlovský, ktorý sezónu začínal vo Zvolene. Za 11 zápasov si pripísal ale len 1 gól a 1 asistenciu. Neskôr sa presunul teda Popradu. Po zakázanom uvoľnení hra sa presúva pred hostujúceho brankára, ale domáci hneď s pukom v strednom pásme. Jendrol nahádzuje ale len na hokejku, dal 8 na signalizovaný offside, takže domáci nemôžu forčekovať a musia vypratať útočné pásmo. Tam Terek Gašpar, aj Peter Valent. Handlovský, nemalé Turán. Vlastne rýchlo prišli o puk, Terek ho nahodil naspäť na zadný mantinel, Erving. Teraz mierne komplikácie pri rozohrávke Popračanov, ale táto strela Tereka sa nedostala až k hostujúcemu brankárovi a opäť nepresná prihrávka a ďalšie zakázané uvoľnenie, takže hostia nebudú striedať ani teraz. Keď sa pozrieme na tie vzájomné zápasy, túto sezónu v 7. kole Poprad prehral na domácom ľade s Jetou 2-3 po predĺžení. Do domácich sa vtedy presadil Zagrapan a Leclerc, za hosti Sikora, Terek a víťazný gól v predĺžení strelil Rastislav Gašpar. Bol to vôbec tretí najrýchlejší gól v predĺžení v sezóne, už po 29 sekundách. Rastislav Gašpar tedy rozhodol o dvoch bodov pre Detvu. O 13 kol neskôr, v 20. kole Poprad vyhral na tomto štadióne 2-4. Za domácich sa tedy presadil Šišovský a Čacho, za hosti Kozák, Erving a dvakrát Michal Vandas. Tomu tretiemu zájomnému zápasu sa dostaneme o chvíľku, pretože prvýkrát v tomto zápase sa po tomto zákroku bude vylučovať. Na ľade s 15-kou Matúš Paločko. Na trestnú lavicu odíde Lalík. Tak uvidíme, že či to bude aj vyšší trest. Každopádne po 2 minútach a 8 sekundách uvidíme prvú presilovú hru v dnešnom zápase. Tu je otrasený Paločko. Spoločne so spoluhráčmi, aj s hlavným rozhodcom, je tam aj domáci kapitán Chovan. Tak uvidíme, ako tento zákrok posúdia hlavní rozhodcovia. Či príde aj k vyššiemu trestu. Paločko aj s pomocou Ulricha odchádza na striedačku
tak snáď bude hostujúci útočník v poriadku. Už tu vidíme aj mimo záber trošku konzultáciu dvojice Lani rozhodcov, takisto aj čiarových. Tu máme ešte raz ten tvrdý zákrok Lalika. Valočko sa otočil tvárok mantinelu. Lalika mal za chrbtom, vôbec ho nevidela. Tento zákrok bude teda posunený len dvomi minútami. Takže vyšší trest sa udeľovať nebude. Ale ako som spomínal, po 128 sekundách dnešného zápasu tu máme aj prvú presilovú hru na strane Popradu. Zagrapan, Takáč, Svitana, Reisinger a Kozák. To je petica hostí, čo sa týka domáci Golian, Chovan, Šišovský a Zuzin. No a hostia sa nerozostavili v útočnom pásme. Kozák, jeho nahodenie, snažil sa otečovať Reisinger, ale neúspešne, a Chovan domácich oslobodzuje. Čo sa týka presilových her Popradu, tak sú vôbec tretie najhoršie v rámci celej ligy. Necelých 14% využitých presilových hier, zo 165 hraných len 23 využitých. Uvidíme, ako si hostia poradia s touto. Svitana, Kozák, jeho rána, Petrik. Puk nemá pod kontrolou a je to gól! Tak hostia idú do vedenia a využívajú prvú presilovú hru v dnešnom zápase. Autorom gólu bude pravdepodobne Samuel Takáč, ktorý dorazil tento puk za Petrikov chrbát a pripíše si 14. gól v tejto sezóne, zároveň 27. kanadský bod. Poďme sa na to pozrieť ešte raz z opakovaného záberu. Tu máme radujúcu sa a hostujúcu striedačku. Tu máme ešte raz Svitana, takto zaviezol puk do útočnej tretiny. Prihralo na modrú čiaru Kozákovi. To budeme mať ešte raz, tak režim nám to trošku strihla. Ešte raz Svitana. Tak tento gól sme z opakovaného záberu nevideli. Každopádne autorom gólu bude Samuel Takáč, ako som spomínal. 14. gól v tejto sezóne a využitá presilová hra Popradu, tak hostia si trošku tú bilanciu využívania presilových hier zlepšili. Teraz sú na rade domáci, ale výborne pozorne obráne vlastne hostia Vandas. Krásne Lapšanský, je tam aj Jozef Lapšanský. Ale už domáci. Prvým samozrejme Jacobs, ktorý takisto prišiel počas sezóny, k tomu, ako som povedal, sa dostaneme neskôr. Číslo 17, teda Colin Shane Jacobs. Reisinger. Teraz výborne na modrej čiare ešte hostia udržali útočné pásmo, ale Handlovský nespracoval túto prihrávku od Larkina, ale hostia stále v útočnom pásme. Pavel Larkin, Petrik si teraz postražil priestor pri ľavej žrtke. Lovský ešte forčekuje, hostia striedajú počas hry. A úspešne Kundrík a bude sa opäť vylučovať a opäť to budú domáci, ktorí pôjdu na trestnú lavicu. Za podrazenie na 2 minúty odíde si oddychnúť Peter Zuzin. No a obrovská možnosť po niečo vyše 4 minútach pre hosti ísť do dvojgólového vedenia. Opäť na lade Takáč, Svitana, Zagrapan, Kozák a Reisinger. Táto petica využila prvú presilovú hru v dnešnom zápase. Tu mám ešte raz ten zákrok. Úplne jasný faul Petra Zuzina. Nabuli Čacho a Zagrapan, úspešnejší domáci center. Čacho len stečoval puk až vo Švrdovi, ten rozohráva popri mantinelli a tu je Svitana. Keď sa pozrieme aj, čo sme nestili v prvej presilovej hre na hru v oslabeniach Detvy, tie sú vôbec druhé najhoršie v rámci celej ligy. Horšiu hru v oslabení majú už len Nové Zámky. Detva obraní niečo vyše 76% oslabení. Takže táto štatistika sa aj v tomto prvom prípade v prvej presilovej hre dnešného zápasu
potvrdila a hostia sú opäť v útočnom pásme. Takáč, Zagrapan opäť. Takáč, na modrej Svitaná. Teraz teda ešte neprišla Kozáková rana od modrej. Preisinger výborne clonil pred Petrikom, ale ten puk nevyrazil. A hra je opäť prerušená. My sa môžeme pozrieť ešte raz na ten gól. Tu je Kozáková rana od modrej. Petrik nemal puk pod kontrolou a práve Takáč bol ten, ktorý ho dostal za brankovú čiaru. A ako som už spomínal, využil prvú presilovú hru Popradu v dnešnom zápase. To máme ešte raz. Bol tam aj Preisinger, ale prvý, kto si všimol puk, bol Takáč a prekonal Petrika. 49 sekúnd máme za sebou vylúčenia Zuzina. V tomto prípade zatiaľ Popračania úspešní neboli. Až Čacho, ale strčoval len na hokejku, dal Hasena. A ten túto situáciu zvládol. A už Lapšanský. Landas. Tam aj Larkin. Mr. Jacobs. A Lawson, jeho nahodenie, ale veľmi nepresné. Hostia ale stále pri puku. Teraz ale Larkin a jeho nepresná prihrávka opäť sa zapája do hry aj vo švrda. Teraz trošku odvážnejšia rozhrávka, ale ruský brankár ju zvládol. A opäť Hostia pri ďalšej útočnej akcii. Lapšanský prenáša hru na Vandasa. A opäť sa Hostia rozostavili v útočnom pásme. Jacobs. Nalhausen. Jeho zrazené nahodenie, ale k odrazenému puku sa ešte dostane Vandas. Záverečných 13 sekúnd vylúčenia Zuzina. Vandas. Hausen. Stále ešte neprišlo k tej strele. Teraz Vandas sa skoro dostal k tomu odrazenému puku, ktorý vyrazil Petrik pravým betónom. Takže druhú presilovú hru Popračania v dnešnom zápase nevyužili. Zuzin je už na lade. Teraz podešla práve na Zuzina, ktorý sa zapája hneď do ofenzívnej akcie Detvy. Stále Zuzin podešva, pred brankou je Šišovský. Ale už Paločko, ktorý je na lade po tom tvrdom zakroku Lalika. Takže dobrá správa aj pre hosti. Teraz ale cez Jendrola nedokázal presadiť. A opäť Jendrol. Gašpar. Vybral si Turana, ale tá prihrávka nebola príliš presná. Turan tuhle nahodil na zadný mantinel, ale tam je Ulrich. Ten si príliš situáciu zase nekomplikoval, vyviezol puk aspoň do stredného pásma. Tam je ale Gašpar. Opäť výborný zákrok Ulricha, ale toto nedovolený zákrok nebol, vylúčovať sa nebude. Výborne v defenzíve aj Irving. Ale prihral len na hokejku Gachulinca, ten na Valenta. Pri ňom práve Irving, snaží sa napraviť svoju chybu v rozohrávke. Preisinger súbojí s Terekom. A do tretice Irving, ale tvrdo ho narazil Čenka, Preisinger. Opäť Ulrich, Unrich. Ale už Gachulinec. Primatíli na Čenku, opäť Kunlík forčekuje, ešte Ulrich. Teraz ale ho si trošku zradil mantinel, tak sa trošku nečakane odrazil mimo hostujúcich hráčov. A už teda domáci. Čenka. Ale výborne sa opäť hostia vrátili a opäť Ulrich. A už Kozák. Teraz by to možno trošku chcelo ukľudniť hru zo strany Popradu. Kozák. Od červenej čiary na Petrika. Sa snaží ešte rozohrať, ja sa mu to darí, puk mal niekde vo výstroji. Teraz nepresná prihrávka na Šišovského. Zakázané uvoľnenie sa nepíska, Zuzin teda môže hrať. Súboj s Brejčakom za brankovou švrdu. Šanca! Žilku, ale výborný reflexívny zákrok. Práve Tomáša vo švrdu. 30-ročného rodáka zo Stravy. Tak po dlhom čase pohrozili aj domáci. Vôbec prvá vážnejšia golová šanca na ich strane. Musíme samozrejme aj podotknúť, že je tu trošku spomalili aj tie dve vylúčenia Lalika a Zuzina. A práve to Lalikové prvé vylúčenie bolo zatiaľ pre Detvu osudné, keďže sa v ňom presadil Samuel Takáč, ktorý je aj teraz pri puku. Má tam Zagrapana, Takáč zasekol s pukom, ale už nedokázal Zagrapanovi prihrať a tu je Ščurko.
Žilka. Žilko si pýta naspäť puk a jeho dostáva Laco Šurko. Jeho strela tesne vedľa ľavej žrtky. Teraz opäť chýba v rozohrávke Žilka, ale puk mu sklzol šepele hokejky. Rýchlo strednom pásme nabral Landas, aj puk dokorčuloval. Ale opäť hostia striedali počas hry a nikto. Tam z nich nebola obrovská chyba pri rozohrávke. Vandas, úplne prázdna bránka Petrika, ale nedokázal zasunúť puk za jeho chrbát. Tak už to mohlo byť 0-2. Ale Michal Vandas na poslednú chvíľku stratil rovnováhu a gol z toho nebol. Teraz sa bude vylučovať na strane hostí. Na trestnú lavicu pôjde Adam Lapšanský, ale stále výhoda na strane domácich, ktorí sú tam už šiesti. Naskočil na ľad Gašpar. Medzi tým Petrik je už samozrejme na striedačke. Práve Gašpar pri puku. Král. Stále hranie je prerušená. Gašpar. Opäť vracia na Krála. Raz je to úplne prehustené pred bránkou. Frederik Pekiaš to nemal na strelu. Gašpar. Krížna prihrávka na Šurka. Opäť Gašpar. Teraz domáci môžu vystreliť. Gašpar! Ale len zrazená strela. Domáci sa v strednom pásme. Si ešte striedajú, na lade už anglický Pressinger a Pavločko. Stále avizovaný trest, vidíme aj opustenú bránku domácich. Teraz ale chyba Jendrola pri rozohrávke. Každopádne, prvá presilová hra aj na strane Detvy. Na trestnú lavicu, ako som spomínal, pôjde na 2 minúty Adam Lapšanský za hakovanie. No a my tu máme po 10 minútach a 54 sekundách prvú resilovú hru a samozrejme aj prvú reklamnú prestávku. Tu sa môžeme pozrieť ešte raz. Ten mierny háčik tam na Krála bol. To je zbytočný zákrok Adama Lapšanského. My môžeme využiť tento čas a pripomenúť si aj ostatné zápasy 42. kola. Okrem tohto duelu sa hrá ďalších 5. Tu máme ešte raz tú obrovskú šancu, ale Žilku, ale výborne vo švrdá jeho ľavý betón. Naopak na druhej strane Vandas úplne voľná bránka, ale na poslednú chvíľku ho odzbrojil ešte Frederik Fekiač a tu máme zrazenú strelu Rastislava Gašpara. Čo sa týka tých ostatných zápasov, Zvolen Košice, DVTK Miškov z Michalovce, Nové Zámky Nitra, Slovan Bratislava, Banská Bystrica a Mac Ujbuda, Budapešť, Trenčín. To je zvyšných 5 zápasov 42. kola. Po reklamnej prestávke teda začala prvá presilová hra Detvy v tomto zápase. Na ľade samozrejme Šišovský so Zuzinom. Vychýbať nemôžu. Je tam aj Žilka, Chovan a Gašpar. Hostia už stihli aj obranú štvoricu prestriedať. Na ľad naskočil Zagrapan, Takáč, Dalhausen a Larkin. Práve Mike Dalhausen opäť oslobodzuje hosti. Môžeme sa pozrieť aj na úspešnosť využívania presilových hier Detvy, ktoré je o niečo lepšie na tom, ako Poprad. 15,2% využitých presilových hier, 9. miesto v rámci celej ligy, to som spomínal, Poprad je až 11. No a čo sa týka hre v oslabení, tak Poprad je zase na tom lepšie ako Detva. 10. miesto, 81%. Ubranených oslabení. No a Poprad zatiaľ zvláda toto oslabenie veľmi dobre, 55 sekúnd. Zvylúčenie Lapšanského je za nami a domáci ešte neboli ani poriadne v útočnom pásme. Hadzovanie teraz po prerušení v strednom pásme. Svitana Bully vyhral, Ulrich posúva puk do stredného pásma. Toto nebola hra so zdvihnutou okejkou, takže domáci môžu hrať ďalej. Vidíme tam aj Vandasa, takisto Erving. No a Jozef Turek tam poslal už druhú formáciu, podešva Šurko, Král a takisto Anderson za Frederik Fekiač, tak uvidíme, či im to pôjde lepšie, ale teraz výborne vo švrdá jeho vyhodenie až svojmu kolegovi na druhej strane Petríkovi. Opäť to skúša Král, teraz trafil ale iba hlavného rozhodcu. Podešva si pomohol Korčulo pri Mantinelli a posúva backendom puk na Frederika Fekiača. Král, opäť Frederik Fekiač, puk si pýta Podešva. Stále Podešva, tak uvidíme, čo vymyslí tento Čech v službách Detvy. Krásna kľúčka, Podešva, jeho zrázená strela. Už štvrdále zasahovať nemusel a Ulrich opäť
Hosti oslobodzuje a pravdepodobne hostia zvládnu svoje prvé oslabenie. V tomto zápase Adam Lapšanský o 2 sekundy naskakuje na ľad práve teraz, takže hostia zvládli veľmi dobre tú hru v oslabení. Detva nemala ani výraznejšiu šancu. Až teraz ku koncu Podešváleho rana bola zrazená a Švrda teda nemusela ani raz zasahovať v rámci tejto presilovej hry. Pokračujeme teda v hre v plnom počte. Domáci ale stále pri puku Gašpar. Vrátil sa ale do svojej tretiny, snaží sa obhodiť si jedného z osujúcich hráčov, teraz tvrdý hit. Ale čistý zákrok Dominika Jendrola. Hlasen Kundrík, tam aj Matej Paločko, na ľad už naskočil Zagrapan, ktorý forčekuje Turana. Bol nakoniec prvý pri puku, takže vidíme, čo Popradčania vymyslia. Stále Matej Paločko, teraz ale strátil v tomto súboji rovnováhu a opuk prišiel. Výborne dal sa na modrej čiare, ale nakoniec bol šikovnejší Čacho, ale výborne sa s ním vrátil aj Zagrapan. Hlasen ale napravil svoju chybu, vypichol Čachový puk. Teraz odvážna kľúčka, pretože Dalhausen úplne posledným obrancom. Ostatní už odišli striedať, ale našťastie to rodák z Holandska kľúčku zvládol. To offside nebol, Čenka. Viktor Fekiač pred brankou, je Čacho, ale stále Viktor Fekiač. Nahodenie od modrej čiary, Gachulinec, ale Viktor Fekiač sa ešte dostal k odraznému puku, tesne vedľa opäť vo štvrtovej bránky. Takáč nedostal puk do stredného pásma. A hra je prerušená, pretože je posunutá hostujúca bránka práve tohto muža. Tomáša vo štvrdu, ako som spomínal, 30-ročný rodák z Ostravy, 193 cm vysoký golman. Tu máme ešte raz tú Fekiačovú strelu, ktorá bola ale nepresná. Tomáš Vošvrda odchytal aj minulé sezóne. V základnej časti 40 zápasov za Poprad, 93,1 alebo 1 desatina. Úspešnosť zákrokov a 2,43 gólu na zápas. Takisto má aj skúsenosti z predošlých dvoch sezón pred Podpradom aj z druhej nemeckej ligy, z dresu Bayreuthu. Na tejto sezóne to je pre neho 31. zápas. V tých predošlých 30 zápasoch sú tie čísla tiež veľmi dobré, 92,4 desatiny úspešnosť za krokov a 2,21 gólu na zápas. Tiež v tom zápase zatiaľ neinkasoval. Na druhej strane už Lapšanský hľadal Jacobsa. Puk ale nakoniec končí u Romana Petrika. 5 minút aj 3 sekundy do konca prvej tretiny, stále sme v nej videli len jeden jediný gól v presilovej hre. Sa presadil Samuel Takáč, tu sa pozeráme z opakovaných záberov ešte na toto nahodenie Chovaná od modrej čiary. A tu máme tú poslednú situáciu, ktorú Petrik vyriešil. Môžeme si spomenúť aj jednu zaujímavú informáciu, že v rámci spolupráce aj hosti z Popradu a hokejového klubu Spišskej Novej Vsi, ktorá hrá prvú ligu, budú aj pôsobiť dvaja hráči. Práve z Popradu a vedenie Kanzikov uvoľnilo do konca prestupového obdobia obrancov Štefana Fabiana aj Davida Romaňaka pre potreby zástupcu práve Slovenskej hokejovej ligy. Tak uvidíme, ako práve títo dvaja Popradčania pomôžu prvoligistovi aj v bojoch play-off. Teraz chyba Fekiača, ale Vandaziu nedokázal potrestať. Ja sa vrátim ešte k tej informácii, okrem týchto dvoch Popradčanov samozrejme už mužstvo Kamzikov opustil aj americký krídelník Jimmy Loach. Ten sa po pretrvávajúcich zdravotných problémoch rozhodol rozviazať kontrakt z HK Poprad. Takisto predtým skončil aj Guillaume Leclerc, ktorý sa sťažoval na nedostatok priestoru na ľade. Ale počas sezóny, už som to spomínal, išli viaceré kvalitné mená do Popradu, či už Michal Vandas, ktorý začínal sezónu za Slovan, alebo ďalšie mená, ale teraz
Obrovská šanca, je to gól. V čase 15:25 hostujúci Colin Jacobs zvyšuje na 0-2. Na hostia idú do dvojgólového vedenia. Colin Jacobs za jeho tretí gól v tejto sezóne, 10. kanadský bod. Tak z ničoho nič. Hostia vedú už dvojgólovým rozdielom. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Chyba v rozhorávke domácich, úplne voľný Jacobs, ktorý sa rútil sám na Petríka a do pravého horného vinkla zvyšuje na 0-2. Fredrik Fekiač tam už prišiel neskôr. A neskoro. A tu máme aj oslavujúcich popradských fanúšikov, ktorí merali cestu z Popradu až sem do Detvy. Takže z ničoho nič, práve jedna z posil počas sezóny zvyšuje na 0-2. Teraz nepríjemná Gašparová strela, ale výborne vo švrda. A puk končí na hostujúcej striedačke. Takže okrem Michala Vandasa, ktorý začínal sezónu na Slovane, prišiel aj Preissinger či Andlovský, ktorí začínali vo zvolenie, práve Jacobs, ktorý odohral 5 zápasov za Utah Grizzlies minulú sezónu. Teraz strelil svoj tretí gól. Takisto Adam Lapšanský, ktorý začínal sezónu v Trenčíne, ale po trejde za Pavkovčeka už pôsobí opäť v Poprade. Takže výrazná obmena aj kadra Popradu. Uvidíme, ako sa Popradčanom bude dariť v ďalšom priebehu sezóny. Teraz Chovanová strela od modrej čiary, ale s týmto Vošvrda nemal problém. Poprad by určite rád naviazal aj na tú sériu, ktorú ťahal na prelome novembra a decembra, kedy si pripísal 9 výhier v rade, všetky v riadnom hracom čase. Tak uvidíme, že či Kanzici načrtli ďalšiu takúto víťaznú sériu. Ako som už spomínal, pred zápasom momentálne má Poprad na konte 4 výhry v rade a aj dobre rozbehnutý zápas na ľade Detvy po goloch Takáča a Jacobsa. Hostia vedú 0-2. 3 minútky približne do konca prvej tretiny. Domáci sa snažia túto situáciu zmeniť. Žilka ale nedokázal vo štvrtú prekonať. Na druhej strane už Svitana. Raz ale prihral na nikoho, tam bol len Gakulinec, ale ten mu puk vrátil na hokejku. Svitanová zrazená prihrávka, Takáč, opäť Svitana. Popri mantinelí hľada Zagrapana, ten súboj za bránko Petrika s Gakulincom. Stále Zagrapan. Raz ho Gakulinec tvrdo narazil a Zagrapan prišiel. Teraz otvorený priestor pre Šišovského, pretože hostia striedali. Nalad naskočil Kozák. Výborne sa vrátil, ale Takáč. Svitana. Sviedci kapitán si príliš situáciu nekomplikoval. Potreboval už ísť vystriedať, posunul len do stredného pásma. Jendrov. Jeho strela opäť vo švrdová lapačka. Hra teda opäť prerušená. Tu je práve Dominik Jendrov, ktorý strieľal. Máme ešte raz strelu 183 cm vysokého domáceho obrancu, ktorého trápili takisto zranenia túto sezónu, nehovoriac o Janisovi Andersonsovi, Vladislavovi Ščurkovi. Čas zápasový nechal aj Peter Zuzin. Tomáša Klimu sme na ľade ešte nevideli túto sezónu. Teraz chýba Jan Sikora. Takže čo sa týka domácich, tam tých zranení bolo viacero. Teraz ale úplne zbytočný zákrok práve autora druhého gólu, Colina Jacobsa, ktorý odíde na trestnú lavicu na dve minúty za krošček. Na 2 minúty a 6 sekúnd do konca prvej tretiny uvidíme aj druhú presilovú hru Detvy. Tá prvá sa domácim absolútne nepodarila. Nedokázali ani raz ohroziť hostujúceho brankára. Budeme mať ešte raz ten zákrok. Tak, nezdalo sa mi príliš, že to bol krošček.
skôr ho Jacobs trošku postrčil, ale tak každopádne musíme rešpektovať rozhodnutie hlavných rozhodcov, aj keď v tomto prípade pravdepodobne, respektíve podľa môjho názoru, o faul nešlo. Každopádne je to úplne jedno, pokračujeme v hre 5 na 4 a fantastický Andlonský, ktorý podržal puk na hokejke Preissinger na Ulrika, ten až k Petríkovi, tak teraz cených 25 sekúnd ušetrili hostia a už samozrejme aj prestriedali. Na ľade opäť Zagrapan, takisto Larkin a Dahlhausen. Teraz ale Zuzín, backendová zadovka na Šišovského, opäť Zuzín, ale teraz on pogúšil z okejky. Zagrapan. Dahlhausen na útočnom výlete, obrovská šanca pre hosti pri vlastnom oslabení na Dahlhauseného, kľúčka do backendu, tam mu nevyšla. Teraz si ale musia hostia dať pozor, aby príliš neotvorili zadné dvierka. Teraz kuriózna situácia, Zuzín vystrel na vlastného brankára. Tak trošku to pripomína aj tú prvú presilovú hru Detvy. Domáci sa trápia, nevedia sa usadiť v útočnom pásme. Čo teraz na to Frederik Fekiar, skúša to cez nahodenie na zadný mantinel, tam je král. Ale opäť Zagrapán a puk si pýta. Takáč, obrovská šanca pri vlastnom oslabení. Takáč, ale puk mu preskočil čepel hokejky. Tak dve obrovské šance, najprv Dahlhausen a potom Takáč, ale ani jeden nedokázali zo samostatného nájazdu Petríka prekonať. Tak katastrofálna hra a katastrofálna presilová hra zo strany domácich. Dve gólové šance Popradu pri vlastnom oslabení. Teraz sa to snaží zmeniť Andersons. Záverečných 20 sekúnd prvej tretiny, ale domáci sa opäť sami dostali do stredného pásma. No a o 10 sekúnd je Jacobs naspäť z trestnej lavice a domáci opäť nevystrelili. Pri vlastnej presilovej hre za dve presilovky 0 striel na bránku, 0 striel na vošvrdu. No a Jacobs práve teraz opúšťa trestnú lavicu. No a my môžeme teda konštatovať, že po úvodných 20 minútach duelu Detvy a Popradu je stav 0-2 a musíme teda povedať, že úplne zaslúžene. Po goloch Takáča a Jacobsa teda Kamzici vedú dvojgolovým rozdielom. Tuto máme aj grafike. My sa samozrejme pozrieme aj na najzaujímavejšie momenty prvej tretiny. Začneme hneď tou golovou Kozáková rana od modrej, ktorú sa snažil ešte Preissinger tečovať pred Petrikom, ale úspešný bol s dorážkou Samuel Takáč, ktorý teda využil prvú presilovú hru v dnešnom zápase a otvoril skoré. Hostia išli do vedenia 0-1. Tu máme radosť hostujúci hokejistov. Tu Zuzin vybojoval puk pre Žilku, ale výborný reflexívny zákrok vo švrdu. Tu Jacobs, Vandas, krásna kľúčka, ale na poslednú chvíľu Frederik Fekiač zasiahol proti hostujúcemu útočníkovi, ktorý už mohol zasunúť puk do opustenej bránky. Tu máme zrazenú Gašparovú strelu. Tu Podešvová strela, ale takisto zrazená na poslednú chvíľu. Udal do strely hokejku Svitana. A tu máme gól na 0-2. Jacobs, jeho kľúčka a strela do horného vinkla, do pravého horného rohu. A hostia išli do vedenia 0-2. Tu Šišovský hľadal Žilku, ale opäť výborne sa vrátil Svitana. Jendrol, jeho strela z toho, alebo švrda, problémy nemal. No a tu máme obrovskú šancu. Najprv Dahlhausen pri vlastnom oslabení, kľúčka do backendu. Výborne Petrík a pri tom istom oslabení, pri tej istej preslovej hre domácich, Takáč. Ale ku kľúčke do forehandu sa nakoniec ani nedostal. Takže domáci v úvodzovkách prehrávajú len 0-2 po goloch Samuela Takáča v 3. minúte a Colina Jacobsa v 16. minúte. Čo prinesie druhá tretina, zistíme za približne 16 minút. Každopádne po tej prvej Poprad vyhráva na ľade Detvy 0-2. Pôvodno dejstve, hostia z Popradu vyhrávajú dvojgolovým rozdielom na domácou Detvou po goloch Takáča a Jacobsa. Keď sa pozrieme na štatistiky, tak zistíme, že hostia mali nielen golovú, ale takisto aj streleckú prevahu v pomere 5-12. To sú strely na bránku. Na každej strane sme videli po dve vylúčenia. Hostia jednu presilovú hru, ďaká Samuelovi Takáčovi, ktorý otvoril skore dnešného duelu. Využili aspoň jednu z tých dvoch, takže 50% úspešnosť využitých presilových hier. No a čo sa týka vyhratých hadzovaní, tamto je úplne presné 9-9.
Takže pred nami druhá prostredná 20 minútovka. Ako som povedal, v tej prvej Popračania boli jasne lepším mužstvom a nikto by sa nemohol čudovať, keby to bolo aj 0-4. Hostia spalili obrovské šance. Najprv Vandas nezasunul za Petrika Puk. Neskôr sa rútil na Petrika Dalhausen. V rámci oslabenia, v tom istom oslabení unikol aj Takáč, ale ani z toho nebol gól. Takže aj napriek tomu, ale Popračania môžu byť spokojní. Do šatní išli s dvojgólovým vedením. Teraz postavenie mimo hry a hádzovanie v strednom pásme. Zagrapan a Zuzin. Stále prvé formácie oboch tímov na lade. Zagrapan úspešnejší, Brečak nahádzuje. Chovan. Výborne, ale Takáč, ale pri puku Golian. Ešte Šišovský súboj s Brejčakom pri Mantinelli. Zuzin si teraz nešuval túto prihrávku od Šišovského. Teraz krásna kombinácia hostí. Brejčak si pýta Svitana. Takáč a zvonila práva žrtka. Tak už to mohlo byť 0-3. Takáč si mohol pripísať druhý gól, ale Petrikovi pomohla pravá tyčka. Teraz Takáč prihráva Zagrapanovi. Tak hostia opäť doslova nanominovaný v útočnom pásme, tam, kde skončila prvá tretina, tá začala, tá druhá. Prvá formácia Popradu teraz v veľkom ofenzívnom nápore, Brejčak. Zabrzdil za brankou, Zagrapan, súboj so Zuzinom. Ešte mu pomohol Brejčak. Zuzina ani toho nevie odstaviť od puku. Medzi tým nálad naskočil už Lapšanský, hostia striedajú aj počas hry. A teraz Zuzin. Ale ďaleko sa nedostal a Zuzin a Šišovský sú už minútu a pol na lade, takže na úvod druhej tretiny dlhé striedanie prvej formácie domácich. Až teraz Šišovský a Zuzin odchádzajú na striedačku. Toto nebolo offside, Vandas križuje ho Gachulinec, Vandas si pekne prikryl puk. Jacobs, ale nepresná prihrávka, len na okejku Krála. Teraz je to dvaja proti dvom, ale výborne sa vrátil aj Dalhausen, je tam Larkin. Isto Vandas, Šurko. Andersons, zrazená strela. Ešte Král, ale nenadlho Lapšanský o mantinel. Rozumne, aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Andersons. Ťažká prihrávka na Dereka, ktorý ho len stečoval na zadný mantinel. Ulrich. Šiel Matúša Paločka. Ten sa snažil pričuknúť puk Preisingerovi, ale neúspešne. Jendrol. Turan. Terek a Valent dostal puk do jazdy, ale teraz ho zabudol za sebou a výborne Andlovský. Prenáša hru na Paločka. Tam je Preisinger, ale vybral si Ulricha, jeho strela po zapískaní. Teraz sa aj ospravedlňuje, ale bolo to postavenie mimo hry. Ten hvist prišiel trošku neskôr, Ulrich sa aj ospravedlňuje, že vystredol po odpískaní. Tu máme ešte raz tú strelu Svitana, takto prihral Takáčovi ten z prvej. Ale jeho rána skončila len na pravej žrtke. Tuto máme ešte raz, respektíve na spojnici, môžeme to aj tak povedať. Dôležité však je, že gol to nebol a Poprad stále vyhráva. Len v úvodzovkách o dva góly. Ale zatiaľ majú Kanzici priebeh hry pod kontrolou. Opäť Erving pri puku. Prosím vy. Matia Paločka, ten ešte puk dokorčuloval pred Chovanom, tam aj Kundrík. Puk sa dostala Žervingovi, jeho zrazená strela tesne vedľa ľavej žrtky. Tak teraz vidíme na ľade aj štvrtú formáciu hostí. Ten súboj to bol Bialončík za brankou, teraz Kundrík. Ale je tam aj samozrejme Matia Paločka teraz v súboji s Golianom. Tak teraz fantastická robota aj štvrtej formácie Popračanov. Domáci sa nevedia z tohto tlaku vymaniť. Vošvrda doslova futbalovo vykopol tento puk cez celé ihrisko, ale pískaný offside. To sa hosťom nepáči. Krásne vyhodenie a rozohrávka hosťujúceho brankára Tomáša Vošvrdu. Tu mám ešte raz Erving, jeho strela, ale tá bola zrazená tesne vedľa ľavej žrtky Petrikovej branky. Tu je Samuel Takáč, autor prvého gólu v dnešnom dueli, rodák z Popradu.
To je celkovo 7. sezóna za Poprad. Takisto 3 sezóny pôsobil v prvej francúzskej lige v drese Lyonu či Gapu. Teraz ale opäť v obradských službách. Teraz vo Švrda asi nechcel komplikovať situáciu, predsa len korčuloval Zuzina, radšej hru prerušil. Hadzava sa teda bude po jeho lavici. Celkovo hadzovania sú celkom silnou stránkou, čo sa týka Popradu. Predsa len v tejto hernej disciplíne sú Kanzici druhý najlepší po DVTK Miškolc v rámci celej ligy. 54% vyhratých hadzovaní. DVTK Miškolc 54,3. Takže tá štatistika je naozaj tesná. Čo sa týka Detvita je až 11. Niečo vyše 46% vyhratých hadzovaní. Takže je to skôr špecialita popradských hokejistov. Teraz Šišovský ešte hľadal Zuzina, stále Šišovský, Anderson sprenáša hru na Kakulinca, ale toto samozrejme problémy vo Šprdovi robiť nemohlo, ten nemal zakrytý výhľad a toto nahodenie úplne hravo skoval opäť do lapačky. Tu je Ladislav Šurko, ako som spomínal, aj veľkú časť sezóny vynechal pre zranenie, aj preto teraz na jeho konte svieti len jeden jediný gól tejto sezóne, aj to z prvého kola proti Dukle Trenčín. Odtedy sa Maco Šurko nedokázal presadiť. Tak uvidíme, či príde ten druhý presný zásah práve v dnešnom zápase. Dokonca je stále ešte ďaleko, ale pri puku opäť hostia. Vandas, stále Vandas. Nastreľal iba do Turana, ešte tam bol Larkin, takisto Lapšanský. Súboj pri Mantinelli, starého víťazne vyšiel Šurko, vyhral na podešu. No a Vranca na Jendrola a už forčekuje aj Vandas. Šurko opäť prihral tentokrát podešvovi a úplne zbytočný zákrok domáceho útočníka, ktorý v útočnom pásme podrazil jedného z hostujúcich hráčov a pôjde za odrazenie na 2 minúty na trestnú lavicu. Tak toto bol úplne zbytočný faul a ďalšia možnosť pre hosti z Popradu v podobe presilovej hry aj z dovedenia už 0-3. Tu je český legionár Martin Podešvaja, ktorý je už na trestnej lavici. Hra sa teda presúva pre domáceho brankára. Tu mám ešte raz nepodarená kľúčka a potom úplne zbytočný zákrok domáceho útočníka. Terek ale oslobodzuje domácich, ktorí začínajú toto oslabenie dobre. Je tam aj Čacho, Golian a takisto Chovan. Za hosti to presilovku otvorila Petica Andlovský, Ulrich Erving, Matúš Paločko a Preisinger. Anlovskýho šanca, Petrik iba puk vyrazil pred seba, ale nikto z hostí tam už na dorážku nebol. A Ulrich už je aj s Ervingom v vlastnej obrane tretine. Matúš Paločko, Erving, puk si pýta Uri a ho dostáva. To je pekná kľúčka, ale Čacho výborne zábojoval pri Mantinelli a opäť je puk až pri Ivo Švrdovi. Domáci zatiaľ prestriedali, už je tam Viktor Fekiač, Ajčenka, takisto Gachulinec a Andersons. Postupne striedajú aj Popračania. Na lade Zagrapan teraz Ulrich a jeho riskantná rozohrávka. Našťastie to hostia ustali. Takáč. Svítana naskočil zo striedačky. O tvrdá rana, ale Takáč sa už do ražke nedostal. Ešte Zagrapan. Stále Marek Zagrapan. Konečne sa teraz hostia rozostavili v útočnej tretine. Kozák, Takáč. Snažil sa naraziť si so Zagrapanom, ale výborný Viktor Fekiač. Ďaleko sa ale nedostal, Kozák. Opäť Marek Zagrapan, Takáč, Svítana je úplne voľný na druhej strane. Aj puk dostal, aj Takáč si ho pýta naspäť, ale Svítana si vyberá Kozáka, jeho rana. Ešte Takáčov teč, ale neúspešný. Záverečný 20 sekúnd. Hostujúce presilovky, Zagrapan, Svítana, ale výborne vypichol puk Čenka. Opäť hostujúci kapitán Svítana. Jacobs a teraz sú tam hostia šiesti. Ešte aj teraz raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Vidíme ich zabere a toto je úplne zbytočné vylúčenie.
Chyba pri striedaní hostí a z presilovej hry sa o 5 sekúnd Popračania pôjdu brániť. My sa ale pozrime ešte raz Handlovského strela. Výborne Petrík. Tu sme mali ďalšiu situáciu. Svitana. Takáč sa už k dorážke nedostal, ale Svitana nabíjal Kozákovi jeho rana. Opäť tam bol Takáč, ale opäť sa mu nepodarilo dostať k odrazenému puku. Tresi teda ide odsedieť Colin Jacobs. A opäť sekund. Martin Podešva teda naskočí na lad a začne sa minútu a 55 sekúnd trvajúca presilová hra domácich, takže len skrátená o 5 sekúnd. Gašpar, Zuzin, Chovan a Šišovský. Máme zábere práve Zuzina na buli s Lapšanským. Šišovský, Zuzin. Opäť Šišovský, pekná kombinácia, ale Šišovský tesne vedľa. Ľavé žrtky Tomáša o švrdu. Podešva je už na lade, domáci teda hrajú v plnom počte a začala teda presilová hra. Teraz sa Popračania neoslobodili, chýbali centimetre, aby sa puk dostal do stredného pásma. Teraz ho Vanda z priestotu vyhaduje až k Petríkovi. A čerstvé sily naskakujú na lad. Andlovský, Preisinger, Kozák, Adalhausen, Zuzin. Teraz Andlovský nevie, kde je puk, ale je na hokejke Preisingera. Opäť pri vlastnom oslabení. Hostia útočia, Andlovský sa snažil sklepnúť ten puk, ale sa mu nepodarilo a zbiera cenné sekundy aj s Preisingerom. Rohúk získa. Teraz to výborne hostia robia pri vlastnom oslabení. Hrajú ďaleko od vošvrdu. A domáci zostáva už len 3 čtvrte minútka. Tak všetky tri oslabenia zatiaľ Popračania zvládajú mimo svojej tretiny. Zatiaľ sme nevideli zákrok Tomáša o švrdu v rámci oslabenia. Aj Šišovský teraz netrafil jeho bránku. A opäť oslobodenie ďaká Ulrichovi. No a Jacobs už o malú chvíľočku naskočí na lad. Král nepresne na Šurka a Petr Ulri opäť dostáva puk do stredného pásma. Andersons, ale len na hokejku Takáča. No hľada ešte križnú prihrávku Ervinga, ktorý opäť našetri, ale nejaké tie cenné sekundy. Šurko to skúša individuálne. Šurkova strela, ale len nad. Medzi tým Jacobs je už na lade, tretia presilová hra nie je využitá, ale obrovská šanca a je to predsa len gól. A je to Laco Šurko, tak možno som to trošku aj privolal a v čase 28:55 Ladislav Šurko strieľa svoj druhý gól. Ako som aj pred malou chvíľočkou povedal, Laco Šurko sa prvýkrát presadil v prvom kole proti Trenčinu. Dnes teda pridáva svoj druhý zásah v sezóne a domáci znižujú na rozdiel jedného gólu na 1-2. Tuto máme ešte raz Anderson za jeho nahodenie pred vošvrdom dvojica Král a Šurko a práve druhý menovaný zasunul puk za bezmocného českého golmana. Tak z ničoho nič je znižené a uvidíme, či domáci chytia druhý dých. Popračania teraz môžu lutovať viacero doslova tutoviek, ktoré nevyužili. Ten náskok mohol byť už ďaleko vyšší. Teraz nepríjemná strela Mateja Pavločka, ale nepresná. Myslia sa tam opäť so štvrtou formáciou. Valent. Hľada popri Martinovi Gašpara. Larkin tento puk nezachytil a už Tomáš Terek. Výborne ale dal Hausen. Kundrík. Teraz domáci vysoko forčekujú, ale Popračania to zvládli. Výborne sa tentokrát vrátil Gašpar. Súbej pri osťujúcej striedačke. Vypuku teraz Bialončík. Svitana. Už je tam aj Takáč. Naskočil tam aj Zagrapan, takže prvá formácia Popradu je už na lade. Zagrapan. Jeho zrazená strela. Ešte Brejčak. Svitana. Puk si pýta Zagrapan.
Stále ho nedostal Zagrapan, po prihrávke Svitana neostrela z prvej, ale výborne Petrik. Svitana krásne si nakorčuloval na os ihriska a jeho strelu opäť vyráža Petrik. Tento puk síce končí mimo ľadovej plochy, ale pravdepodobne to išlo od mantinelu, takže vylúčovať sa nebude. Tu máme ešte raz Svitana, takto prihral Zagrapanovi, ale tento skúšal najbližšiu tyčku, ale výborne zasiahol Petrík a tu máme ešte raz Svitana. Takto vykorčuloval z rohu ihriska na os. Jeho strela zápestím, ale výborná vyražačka Petríka. My sme sa dostali aj do druhej polovice dnešného zápasu. Môžeme teda povedať, že stav je 1-2. V tejto tretine sme videli gól zatiaľ len Laca Šurka. A môžeme sa vrátiť ešte na chvíľku k tej výmene Lapšanský-Pavkovček. Ako aj povedal Adam Lapšanský, o výmene sa dopočul. Len deň predtým, a povedal samozrejme, že to patrí k hokejovému životu a že sa teší samozrejme na novú výzvu a verí, že to bude prospešné pre obe strany. Poprade pôsobil teda naposledy v roku 2016 a sám povedal, že Poprad pozná veľmi dobre, hokejovo tam aj vyrastal a dá sa povedať, že nedávno aj pôsobil. Ale spomenul teda, že aj podmienky sa odtedy výrazne zlepšili. Prišiel som do výbornej partie, ktorej poznám množstvo chalanov, pokračoval práve Adam Lapšanský. A spomenul aj tatranský vzduch, ktorého sa rád nadýchal. No v rámci tejto výmeny smeroval teda do Trenčína Lukáš Pavkovček. 33 duelov v tejto sezóne odohral za Poprad, pripísal si 11 bodov, 5 gólov a 6 asistencií. No a tie výmeny boli viaceré. V oktobri teda zo zvoleného Štrauk do zvolená Andlovský do Popradu, do Michaloviec Ťavoda a miesto neho Dalhausen. To už sme samozrejme spomínali. Po reklamnej prestávke teda pokračujeme opäť hre. Toto je ale signalizovaný offside, ale neodpískaný. Na druhej strane ale Preissinger. Ten puk sa mu postavil a tá strela smerovala do neba, doslova. Skoro až do ochrannej siete a teraz úplne čistý hit Gachulinca práve na Preissingera. A Hausen chcel prihral Arkinovi, ale do toho sa zamotal tento muž Matúš Paločko, ktorý naberá rýchlo strednou pásmu, jeho prvá kľúčka cez Zuzina, aj Gachulinca obchádza tento šikovný útočník, stále Matúš Paločko. Tá strela mu až príliš nesadla, ale ešte Preissingerov nepríjemný teč práve pred Petríkom. Paločko a opäť Petrík. Preissinger, Larkinová strela, šikovný teč práve Paločka, tak ten si teraz v tomto striedaní možno aj zaslúžil ten gól. Fantastická aktivita hostujúceho útočníka. Teraz Vošvrda si nechcel príliš komplikovať situáciu a radšej puk schoval pod lapačku. Hra je teda prerušená, pretože tam už dobiedzal Laco Šturko. Tu máme ešte raz ten krásny teč Paločka po Larkinovej strele, ale len do Petríka. Potom ako bola hra prerušená, hádzovanie po lavici Maša Vošvrdu. A hostia opäť úspešný na buli. To bol ale doslova center, ktorý ale Matej Paločko ešte sklepol, takže zakázané uvoľnenie sa nepíska. Jembro ale počekuje ho Kundrík. Turán. Teraz štvrtá formácia hostí znepríjemňuje rozhrávku domácich. Jendrol, už som chcel povedať, že ho zvládol, ale Šturko túto prihrávku nespracoval. Ale domáci sa opäť zadarmo dostávajú puku, ale hneď aj odovzdávajú na okienku Kozáka, Brejčák a Kundrika. Tak teraz vidíme posledný sekund a viacero nepresnosti. Čo teraz na to Turán? Ale čaká, pretože striedajú oba týmy počas hry. Na hľade opäť prvá formácia Kamzikov. Turán si vybral Goliana na pravom krídle. Čacho, Valent, jeho strela. Toto vytesnil až k mantinelu Vošvrda pravým betónom. Chovan prenáša hru na Goliana, ale nepresnou prihrávkou.
Teraz vidíme vysoký forechecking aj Svitanu aj Takača. Čacho len zrazil puk, aby nebolo zakázané uvoľnenie, ale prvý pri ňom bude Erving, ktorý ale posunul na hokejku Valenta. Výborne zapracoval ale Ulrich. Erving a jeho druhý pokus pri rozohrávke, ktorý zvládol lepšie. Teraz ale chybola Svitana. Výborne forecheckuje Čacho. Stále William Čacho. Hľadal pred rankou Gašpara aj Valenta, ale ani jeden sa nedostal k strele. A už chovan. Vo vlastnej tretine a Gachulinec. Teraz ale Gachulinec aj obrovská chyba pri rozohrávke, ktorú zachytil Zagrapan Lapšanský. Pri ňom Gašpar. Stále Adam Lapšanský. Kľúčila od dvojica Gašpar Fekijač. Jakob teraz nepresne a Svitana je už dlho na lade, potreboval vystriedať. Do striedačky ten na lad naskočil Vandas. Anderson z Gachulinec. Mantinel na čenku, ale tá prihrávka bola veľmi nepresná. A už Dalhausen. Nechal Larkinovi. Ten aj náslepo na Vandasa a toto pravdepodobne bude zakázané uvoľnenie. Tak čiarový rozhodca na poslednú chvíľu rozpažil. Aj keď druhý signalizoval zakázané uvoľnenie, to sa nepískalo. Jacob znal Larkina, ale opäť nepresne len na korčule a zase sú domáci prípuku. Viktor Fekijačenka takisto dostal prihrávku len na korčule. A nemohol strieľať z prvej. Tak trošku nám to tempo aj z prvej tretiny, ale aj z úvodu tretiny druhej opadlo. Vidíme viacero nepresných prihrávok, nepresných rozohrávok. Ale z oboch strán. Čo teraz Turán, uvidíme, či vylepší túto bilanciu. Nepríjemný mu život, ale Andlovský a Turán ju teda nevylepšil, ale že vôbec. Je to zakázané uvoľnenie, domáci striedať nemôžu a hra sa presunie pred Petríka. Tu máme Jakuba Žilku, ktorý, ako som spomínal, práve v prvej formácii so Zuzinom a Šišovským miesto zraneného Jana Sikoru, ktorého v úvodzovkách nej zastupuje. Práve Jakub Žilka minulé kolo na Slovane strelil 2 góly v prvej tretine, aj keď Detva prehrala 4-3 s veľkým favoritom, tak práve tento hokejista strelil 2 góly. 2 asistencie si pripísal aj Peter Šišovský pri týchto góloch, takže vyzerá, že tá spolupráca celkom funguje, aj keď samozrejme potom, ako sa Jan Sikora uzdraví, sa do prvej formácie so Zuzinom a Šišovským vráti. Teraz sme videli po dlhej dobe, po dlhom čase aj šancu na strane domáci opäť, ale teraz sa hra presunula opäť a tuž Pavločku, ale výborne Petrík. Táto strela nemala príliš veľkú razanciu. Preisinger. Reving spracoval na modrej ten skákajúci puk. Ulrich Mantinel na Pavločku, ale tentokrát Matia. Teraz súboj za Petríkovou bránkou. Dvaja Pavločkovci. Jalončík. To masíruje ale Golian. Tvrdý zákrok. Šišovský. Krásne si obhodil Ulricha, ale s ním sa fantasticky vrátil Kundrík. Domáci diváci si pýtajú faul. Šišovský sa teraz rozšuluje, tak toto mohlo byť aj na 10 minút nešportové správanie, ale hlavný rozhodca vylučovať nebude. Teraz Kundrík úplne sám na modrej čiare. Zatiaľ nevystrelil, posunul práve na Kundríka jeho strela, ktorá smerovala ale mimo bránky, ale Petrík ju aj tak vytesnil. A teraz práve Peter Šišovský pôjde na trestnú lavicu na 2 minúty zadržanie a mal by si dávať pozor na protesty, aby nedostal aj ten vyšší 10 minútový trest. Sme videli Daniela Konca, ktorý ho práve Petra Šišovského vylúčil. 3 minúty a 9 sekúnd do konca druhej tretiny, teda presilová hra v prospech Popradu za vylúčenie Petra Šišovského. Tu máme ešte raz ten zákrok. Tam tá ruka zostala práve na tele Kundríka. Treba povedať, že o faul asi išlo. Či aj bol faul, tá predošla situácia, tomu sme sa zatiaľ nedostali, tu Šišovský ešte našiel Žilku, ktorý z očí v oči vo Švrdovi, on nedokázal
prestrelí Handlovský. Krásne preniesol hru na Matúša Poločka. Ale gol to nebol. Tuto máme ešte raz, tak pravdepodobne by sa dalo pískať aj toto. Bundrikov zákrok na Šišovského. Potom si obaja túto úlohu vymenili a práve Šišovský. Olo a Kundrika odišiel na trestnú lavicu, tak dve sporné situácie a každá posúdená inak. Teraz Čacho v obrovskej šanci pri vlastnom oslabení, ale gol sa neskončila. A domáci trošku po tom gole Laca Šurka ožili. Popračania stratili tak ten kľud na hokejkách. Do toho času mali hru pod kontrolou, ale trošku aj tým golom možno znervozneli, ale teraz sa majú šancu vrátiť opäť do dvojgolového vedenia. Svitana. Takáč na Zagrapana, ten obľúčikom opäť na Takáča. Vymale Golian, ešte tam Preissinger, obvodil Chovana a prihral Zagrapanovi. Svitana, teraz sa hostia rozostavili. Svitana, ale Kozakovi veľmi toto prihrávko nepomohol, aj preto puk dostal do stredného pásma Viktor Fekijač. Teraz strela z veľkého uhla podaní Tereka. Tak, táto presilová hra sa Popradu aj ďaká aktivite domácich hráčov, domácej štvorice, ktorá sa bráni príliš nedarí. Vlastne si musia dávať teraz pozor, aby zase nehrali šiesti. Larkin na Vandasa. Pri ňom Gachulinec, Vandas, ale ustal tento súboj a zostal pri puku. Pri ňom sa teraz vystriedal Andersons. A Lausen, Lapšanský. Tak teraz to hostia trošku ukludnili. Minúta 20 do konca druhej tretiny. Toto by bol gól do šatne. Uvidíme, či to domáci ustoja, alebo nie. Lapšanský dal Lausen. Šanca, výborne Petrík po Jacobsovej strele. Ešte Larkin. Jacobs na lade Šišovský. Hostia túto presilovú hru nevyužili. Pokračujeme v plnom počte. A Čacho spoločne so Šišovským v rýchlom protiútoku. Teraz ale Čachová nepresná prihrávka. A výborne dal Hausen. Larkin. Vandas na Larkina, ten opäť na zadný mantinel. Vandas, ale tento puk nestihne. A odchádza na striedačku predsa len. To bolo dlhé striedanie pre ex-slovanistu Jendrol. Tak teraz je pre oba týmy dôležité, aby neinkasovali v rámci tejto tretiny. No ale teraz nepresná rozhorávka na strane Detvy a zbytočne zakázané uvoľnenie 27 sekúnd pred sirenou, ktorá nám oznámi koniec druhej tretiny. A hra sa teda presunie pred Romana Petrika. Teraz je určite pre domácich veľmi dôležité, aby vydržali na rozdiel toho jediného gólu. Dôležité samozrejme bude aj hádzovanie. Andlovský a Podešva. Tak napokon pri puku hostia Andlovský, Preissinger, jeho zrazená strela. Tu Žerving nemôže stihnúť. Ulrich. Chcel nájsť Matúša Paločka, ale trafil len korčulu Preissingera. Teraz sa Erving zbytočne ponáhľal pri rozohrávke, pretože bol signalizovaný offside, domáci hrať nemohli. Takže po 40 minútach pôjdeme do šatní za stavu 1-2. V druhej prostrednej 20 minútovke sme videli jeden gól a strelil ho Ladislav Šurko a znížil na 1-2. My sa ideme opäť samozrejme pozrieť aj na tie najzaujímavejšie situácie v rámci druhej tretiny. Môžeme ešte raz Takáč, takto mohol poslať Poprad do trojgolového vedenia. Jeho strela z prvej po prihrávke Svitanu, ale mierila len do práve spojnice bránky Petrika. Tu Zuzin našiel Šišovského, ten ale netrafil z oči voči Ošvodovi jeho bránku. Tu máme golovú situáciu v druhej tretine, ktorá bola ako jediná. Anderson nahodil puk na Ošvodu, ten ho neodržal vo svojej moci a na dorážku tam bol pripravený Láco Šurko, ktorý znížil na 1-2. Tu máme ešte šancu na strane hostí. Šikovný teč tesne pred Petrikom Matúša Paločka, ale ani z tohto nebol gól. A pri vlastnom oslabení Čachu ani takto na dvakrát nedokázal prekonať vo Švrdu.
Takže v druhej tretine, ako som spomínal, sme videli len jeden presný zásah, postaral sa o ne 29. minúte Ladislav Ščurko a znížil na 1-2. No a za tohto stavu teda pôjdeme aj do tretej tretiny. Či to bude záverečných 20 minút, to uvidíme. Uvidíme, či sa domácim podarí vyrovnať na 2-2, po prípade otočiť výsledok vo svoj prospech, alebo si hostia tento jednogolový tesný náskok udržia, po prípade navýšia. To sa dozvieme už o niečo vyše 16 minút, kedy začne tretia tretina. Po dvoch tretinách duelu Detvy a Popradu je stav 1-2. V tej prostrednej druhej tretine sme videli jeden jediný gól, strelil ho domáci Laco Ščurko. Keď sa pozrieme aj na štatistiky po dvoch tretinách, čo sa týka strel 17-25 prospech hostí, navádzovania sú naopak úspešnejší domáci 17-13, ale keď sa pozrieme špeciálne na druhú tretinu, tak tam sa nám ten počet striel oboch tímov na branku vyrovnal 12-13. Prad nevyužil viaceré sľubné príležitosti na to, aby si z dvojgolového náskoku vybudoval náskok väčší, a potom prišiel trest od Laca Ščurka, ktorý, ako som už spomínal, teda znížil na 1-2. Takže pre nami je tretia tretina, uvidíme, či to bude záverečných 20 minút, ako som spomínal aj na konci druhej tretiny, či domáci dokážu vyrovnať, po prípade otočiť stav stretnutia, alebo hostia udržia tento najtesnejší jednogolový náskok, po prípade pridajú aj poistný ďalší gól. To sa dozvieme v najbližších 20 minútach. Tretia tretina nám začala. Svitaná, Brejčák, jeho strela. Petrik Puk vyrazil výražačkou. Opäť Brejčák, pri ňom Šišovský. Brejčák na Zagrapana, Svitaná, Kozák, jeho rana. Ešte na drážku je tam Takáč. Ale už sa mu nepodarilo backendom trafiť do opustenej bránky. Romana Petríka. Opäť Samuel Takáč pri puku. Snažil sa popri mantinelli backendom nájsť Zagrapana, ale výborne Polian a takisto aj Zuzin až na túto prihrávku, respektíve rozohrávku, a opäť je to zakázané uvoľnenie, takže ani po 50 sekundách domáci nemôžu vystriedať, tu je Svitaná. Takto prihral puk na modrú čiaru Kozakovi, videli sme tam Takáča, ale výborne aj zasiahol domáci kapitán Chovan. Takže gol z toho nebol. A práve Peter Šišovský sa musí vrátiť zo striedačky na ľade. Už som spomínal, že na konte tejto sezóne má rovnako kanadských bodov ako najproduktívnejší hráč Jan Sikora. Ale strelil opäť golov menej. Naopak má na konte 21 asistencií, takže to je najviac v rámci celej Detvy a domáceho družstva. Keď sa pozrieme aj na produktivitu hosti pred týmto zápasom, tak najproduktívnejší bol Marek Zagrapan, 31 bodov, 14 golov a 17 asistencií. Na tomto čísle zatiaľ zostáva priebežne, pretože v dnešnom zápase si kanadský bod nepripísal. No, 14 golov má spoločne so Zagrapanom aj Vandas. Sú teda dvaja najlepší strelci Popračanov. Čo sa týka asistencií, tam je práve Marek Zagrapan so 17 asistenciami na druhom mieste, pretože Patrik Svitania má 20 golových prihrávok a Lukáš Kozák 21. Obaja si pripísali po jednej asistencii v dnešnom zápase, obaja pri gole Samuela Takáča. Takže najviac asistencií, čo sa týka hostí v tejto sezóne, Kozák 21 a Svitaná 20. Oko ku kanadskému budovaniu oboch tímov. A tu Špaločko. Mal tiež veľmi veľa sľubných akcií, ale aj príležitosti v druhej tretine, ale tie golom neskončili. Teraz Erving z otočky, Pugmole sklzol z hokejky. Ešte súboj pri mantinelli, tam je Preissinger, ale ten súboj prehral. Král, prenáša hru na Ščurka, ale tento dostal iba na korčule. Erving. Ščurko. Súboj s Ervingom pri hostujúcej stredačke. Ešte Ščurko, Král, Ščurko, obrovská šanca. Ešte Král, ale ani toto nie je gól. Tak teraz vyrovnané nebude Turan. Toto vyhodnenie nezachytáva a zakázané uvoľnenie, hrá sa, presunie teda pred vo švrdu. Teraz opäť hostia urobili chybu pri rozohrávke. Ščurko, Ulrich skoro nahral Královi. Presne na hokejku a úplne voľná branka, pretože Lošvoda bol mimo brankoviska. Na šťastie pre hostí toto golom neskončilo. Celkovo aj efektivita a útok je problém Detvy. Po Liptovskom Mikuláši má Detva vôbec
druhý najhorší útok v rámci celej ligy, Detva strieľa 93 gólov. V prebiehajúcej sezóne čo je len 2,4 gólu na zápas. Poprad mal pred týmto zápasom o 29 gólov na konte viac, až 112. To je o pol gólu viac na zápas, 2,94 gólu na zápas, 5. najlepší útok. Na Slovan aj Poprad strácal 27 gólov, Slovan suverénne 139 gólový kanonáda, ale teraz obrovská šanca, domáci vyrovnávajú na 2-2 v čase 42-24. Peter Valent a z 0-2 je to 2-2. Peter Valent, 5. gól v tejto sezóne, 11. kanadský bod a začíname od znova. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Hadzovanie, Gašpar a Preissinger. Gašpar bol úspešný, puk sa dostal k Valentovi a takto prekonal vo štvrdu. Tu mám ešte raz to hadzovanie, ktoré rozhodlo. Gašpar hral šikovne pred seba, posunul puk Valentovi a ten prekonal Tomáša vo štvrdu. Takže domáci určite spokojne s nástupom do tretej tretiny a z 0-2 vyrovnávajú na 2-2, začíname od začiatku. A Popračanov ešte len teraz môžu mrziť tie nepremenené šance. Snaží sa to zmeniť Brejčák, ešte je tam aj Matej Paločko, ale neúspešne. Galončík. Grík, ale Galončík mu nepresne prenechal backendom puk. Teraz sú tam traja domáci. Podešva, Žilka aj Šišovský. Šišovského nepríjemná strela spoza Kozaka. Tak máme sa určite na čo tešiť v ďalšom priebehu tejto tretej tretiny. Dokonca stále niečo okolo 17 minút. No a možno som to aj trošku zakríkol s tou ofenzívou Detvy, ktorá hneď na to strelila, teda druhý gól. A domáci sú pri chuti. Teraz ale Kubuku Zagrapan, Žveda Lausen, Larkin. Larkinová strela z pravého krídla. Výborný Roman Petrík. Keď sme hovorili aj o ofenzíve, respektíve o útoku, môžeme sa pozrieť aj na obranu. Tu má momentálne najlepšiu Banská Bystrica, inkasovala 71 gólov. Poprad je 5. takisto ako má najlepší 5. útok, má aj najlepšiu 5. obranu. Priemerne inkasuje 2,3 gólu, 89 inkasovaných gólov. Už s týmito 2,91, ale keď sa pozrieme na Detvu, tam je priepasný rozdiel. 41 gólov. Detva dokonca až na hranici 135 inkasovaných gólov. Takže nie je veľmi vysoká efektivita a aj zlá obrana. To sú logické príčiny, prečo je Detva aj mimo play-off osmičky. Pravdepodobne sa na tejto pozície už v tejto sezóne nedostane, pretože som to aj spomínal, ten odstup je tam výrazný na 9. Michalovce až 13 bodov, na 8. Nitru dokonca až 15. Teraz Lapšanský, šanca Kozaka a výborne opäť Roman Petrík a jeho zákrok. Tak Popračania si chcú zjať rýchlo naspäť to jednogolové vedenie, ktoré mali k dispozícii v druhej tretine. Tu je aj Michal Vandas. Lapšanského prihrávka našiel Kozaka medzi kruhmi a Petrík výborne vykorčiloval z branky a zmenšil strelecký uhol. Roman Petrík a jeho 34. zápas v tejto sezóne. Tie čísla 3,1 gólu na zápas a 91,3 desatiny úspešnosť za krokov. Teraz šanca a toto, čo spálil Andlovský. Preissinger ho našiel úplne voľnou pred Petríkom a obrovská šanca pre hosti, ale Lukáš Andlovský ju spálil, zase ho strela od modrej čiary a tu si Petrík postrážil. Tak poďme sa na to pozrieť ešte raz z opakovaného záberu.
Máme Preissingera, jeho prihrávka Anlovský. Doslova trafil Romana Petrika. Tak teraz mali domáci aj šťastie. Výborný zákrok, samozrejme reflexívny domáceho brankára, ale toto Anlovský mal premeniť. Brovská tutovka. Takže ani postrel Kozaka, ani postrel Handlovského hostia nejdu naspäť do vedenia, aj keď by len jednogolového, ale do vedenia. Ale vidíme, že Popračania zvyšujú opäť svoju aktivitu. Tak teraz hra prerušená, trošku kuriózna situácia, bude sa pravdepodobne vylučovať na domácej strane. Vidíme tam aj diskusiu s čiarovým rozhodcom, tak teraz priznám sa, neviem, či je to za upozornenia na buli, ale uvidíme, každopádne, ako to dopadne, ale 2 minúty na svetelnej tabuli na strane domácich už svietia. Tak, ozaj kuriózna situácia, no a Poprad bude mať v dispozícii ďalšiu presilovú hru. Na trestnú lávicu odchádza Žilka. Tak teraz sa priznám, že neviem, za čo bol vylúčený. Dôležité je ale to, že Popračania teraz majú obrovskú šancu. Presilovej hry na lade Preissinger, Svitana, Takar, Zagrapan a Kozák. To je petica, ktorú tam poslal Peter Mikula. A Zagrapan úspešný náboli Kozák, Takáč. Hostia sa hneď rozostavili v útočnej tretine. Samuel Takáč, Zagrapan. Teraz si vymenil miesto s Takáčom, opäť Takáč. Prihrávka na Kozáka, jeho rána. Zraze na rohu. Svitana backendom na Preissinger, ale puk sa dostal až k Takáčovi. Opäť si puk pýta Kozák, jeho strela, výborné Roman Petrík, ale hostia opäť pri puku. Svitana, Zagrapan, Svitana, krížna prihrávka, Takáč, opäť Petrík a Jolavý betón. Teraz obrovský tlak hostí, Zagrapan ešte hľadal Svitanu, ale jeho prihrávka skončila na hokejke Andersonsa a oba tými striedajú. 55 sekúnd z vylúčenia Žilku je za nami. Kozák. Jacobs. Už sa to zatiaľ individuálne posunul puk na Lapšanského. Teraz na Ohausen jeho náhodený Elmeričar. Je to na doražku. Jeden z hostujúcich útočníkov a je to opäť o gól. 2-3. Pravdepodobne to je Adam Lapšanský. Takže táto posila z Trenčína opäť posila Kanzikov do vedenia. Tentokrát 2-3. Áno, Adam Lapšanský a jeho 8. gól v tejto sezóne, 17. kanadský bod a druhá využitá presilová hra Popračanov v tomto zápase. Tuto máme aj v grafike Adam Lapšanský, autor gólu. Poďme sa na to pozrieť ešte raz, dala sa jeho nahodenie. Petrík len puk vyrazil pred seba a tam bol už pripravený Adam Lapšanský, ktorý prekonal domáceho brankára. Máme ešte raz využitú presilovú hru Kamzikov. Čas 46-23. Minúty aj 59 sekúnd trval vyrovnaný stav 2-2 a hostia idú opäť do vedenia. Domácim fanúšikom sa samozrejme neľúbi to vylúčenie Žilku. Nič to však nemení na fakte, že teda hostia potrestali vylúčenie domáceho útočníka a idú do vedenia 2-3. To nebude zakázané uvoľnenie, čiarový rozhodca rozpažil Erving, ale dvojica Šurko Král dobiedza aj úspešne. Král, stále znenie Král, snažil sa nájsť podošvu pred bránkou. Má tu špálečko. Nádzuje na Petrika, ten vyráža do rohu, tam je Jendrol. A už podešva po prihrávke Šurka. Král, je krásna stiahovačka, ale ďaleko sa nedostal. Podešva. Král
Andersons. To bola len bočná konštrukcia vo štvrtovej bránky. Ale stále domáci. Gachulinec. Jeho rana vo štvrta. Nemá puk pod kontrolou a Gachulinec už nezachytil v útočnom pásme a domáci musia vymýšľať ďalšiu akciu z vlastného obraného. Opäť Gachulinec, tentokrát to domáci skúšajú cez náhodenie na zadný mantinel a tam výborne zapracoval Brejčák. Julian to zvládol, Valent. Na domácim sa už samozrejme čas kráti veľmi rýchlo, 12 minút približne do konca. A vlastne vidíme, že sa príliš už neponáhľajú, skôr vyčkávajú v strednom pásme, maximálne jeden forčikujúci útočník. Tak uvidíme, či práve gól Adama Lapšanského bude ten rozhodujúci v tomto zápase, ale do konca je ešte ďaleko. Snaží sa to zmeniť Šišovský. Pri ňom ale Zagrapán, je tam aj Zuzín. Zagrapán ale výborne. Defenzívne činnosti Svitana, je tam sám do trojice domácich hráčov. Počkal si na Takáča, Svitana ale teraz zasekol s pukom. Stále Svitana, Takáč, jeho strela, opäť Petrik len vyraža, ale na druhý krát už puk prikryl pod svoju lapačku. Hra je teda prerušená aj reklamnou prestávkou, 11 minút a 23 sekúnd do konca. Tretie tretiny, tu ešte raz Takáčová strela, bol tam aj Zakrapán na dorážku, ale tomu sa už Petrika nepodarilo prekvapiť. No a po dlhšom čase teda pokračuje aj naša najvyššia hokejová súťaž Tipsport Liga, ja som to spomínal, pretože v nedeľu 19. januára hostil zimný štadión Pavla Demitru All-Star zápas, výber najlepších hráčov Tipsport Ligy. Samozrejme v súťažiach zručnosti sa okrem Tipsport Ligistov predstavili aj legendy slovenského hokeja. Vypredaný zimný štadión videl skvelý zápas, hral sa systémom 3 proti 3 v 10-minútových častiach, v troch 10-minútových častiach. A počas prestávok si aj jednotlivé týmy a legendy zmerali si v súťažiach zručnosti. Rýchlo strely, samostatné nájazdy, presno strelby, či strela ponad auta. Čo sa týka samotného zápasu, tým ho sa podľahol týmu Gaborík v pomere 14-16. Takže určite zaujímavá akcia. Takisto účastníkom bol aj napríklad Michal Vandas či Lukáš Kozák. V tejto akcii sa samozrejme ešte dostaneme počas tohto zápasu. Teraz ale nepríjemná Lapšanského strela. Zuzin. Obhodil si Lapšanského, Šišovský, ale prvý prípuku je Dalhausen. Hostia sa opäť oslobodzujú a nie za cenu zakázaného uvoľnenia, takže pokoji môžu prestriedať. Anderson za vlastnou bránou teraz čaká, lebo striedajú aj domáci. Ale už Šurko podešva aj Král, takže druhá formácia. Král teraz dobral Šurkovi puk Šepele a hľadal naspäť Šurka, ale pozor na opäť obrana Popračanov. Erving. Vosky. Konec sa k puku dostal Král, Gachulinec, opäť Král. Jeho náhodenie, ale do podešvu. Teraz práve Martin Podešva zostáva ležať na lade. Hra je až teraz prerušená. Tak teraz vidíme aj diskusiu hlavného rozhodcu s čarovým rozhodcom. Tak uvidíme, či sa bude aj dodatočne vylúčovať na strane Popračanov. To je práve Martin Podešva, ktorý odchádza bez prilby na striedačku. Máme ešte raz Král, Podešva a úplne jasný zákrok Matúša Palečka a jeho okejka v tvári Martina Podešvu. Vidíme tam aj krv dokonca.
Vidíme Martina Podešu, ktorého ošetruje aj domáci lekár, ale vylučovať sa nebude, tak to si predstavte. Po tomto zákroku, ktorý bol úplne jasný. Vysoká hokejka Matúša Paločka. Hokejka, ktorá skončila tvári. Martina Podešu, ten má ešte aj pod okom krv, ale ani to neznamená vylúčenie na strane hostí. Tak teraz sa hlavne rozhodcovia riadne upískli. Hra teda pokračuje v plnom počte 5-5. Turany Jorana. Ošvrdá hra je opäť prerušená. Tak trošku sporný moment. My sme samozrejme v opakovanom zábere videli, že išlo o jasnú hru s vysokou hokejkou, ale tento zákrok bol nepotrestaný. Tu máme ešte raz tú Turanovú strelu po vyhratom hadzovaní Valenta, ale tu Ošvrdá videla, ukryla do lapačky. Teraz Suci Golman rozohráva na Svitanu ten obľúčikom na Takáča. Futbalovo sklepol, ale len na domácu, respektíve na hokejku domáci hokejistov. Teraz je Jendrov. A tu vidíme, že hostia sa nikde neponáhľajú. Takáč aj zagrápa v strednom pásme. Forčekoval iba Svitana. Teraz Valent, alebo Švrda si dal pozor. Teraz Takáč tento puk pustil a urobil dobre, pretože toto nebude zakázané uvoľnenie a Svitana môže hrať. Takáč súboj s Čakom, ale víťaz tohto súboja je Valent. Tento skúša individuálne proti štvorici Popračanov. Zagrapan. Dostal puk opäť do stredného pásma, hostia môžu vystriedať. 9 minút do konca. No a domáci sa kráti čas. Teraz chyba rozohrávke Vandas. Lapšanský a je to gól! Adam Lapšanský a jeho druhý gól v tejto tretine a v dnešnom zápase. A v čase 51:04 Poprad ide do vedenia o 2 góly. Adam Lapšanský a jeho 9. gól v tejto sezóne. Tak obrovská chyba pri rozohrávke Detvy. Puku sa dostal Lapšanský a jeho strela prekonáva Romana Petrika. Tu máme ešte raz Vandasová prihrávka Lapšanského strela. 2-4. Tak uvidíme, že či Popračania zlomili odpor domácich týmto golom. Tu máme aj skupinu radujúcich sa hostujúcich fanúšikov. Tretie tretine sme teda videli 2 góly a pri oboch má podpis. Môžeme stále povedať, že nová akvizícia alebo staronová akvizícia Popradu Adam Lapšanský. Tak Popračania trošku znervozneli po tom gole na 2-2. Ale ako som spomínal, ten nerozhodný stav trval len 3 minúty aj 59 sekúnd. No Adam Lapšanský využil presilovú hru a o 5 minút pridal aj gól číslo 2 v dnešnom zápase. No a to už s domácimi vôbec nevyzerá dobre. Teraz bude mať Detva čo robiť, aby strela vôbec kontaktný gól. Má na to približne 8 minút. Gakulinec, Andersons, výborný napadá Matúš Paločko, ktorý práve po tom zákroku mal sedieť na trestnej lavici a videli sme tam aj tú krv, tak išlo by o trest za 2 plus 2 minúty, ale Hoznicovia si tento zákrok nevšimli. A následne prišiel trest Adama Lapšanského. Domáci sa ešte snažia niečo urobiť s výsledkom. Gašparova strela, ale výborný pravý betón vo Švrdu. Teraz je to 1 na 1. Anulský ale podržal rozumne puk, len veľmi nepresne prihral. Čacho. Ešte hlava pred brankou Jendrola, ktorý na otočnom vylete, ale tá prihrávka bola na dlhú hokejku. Andlovský. Si pýta Kozák. A jeho dostal, ale do Lidka. Bola nespracovateľná prihrávka. Chovan. Romantino Nagoliana, opäť domáci kapitán. Žilka. Stále Žilka pred brankou. Šišovský. Žilková nepríjemná strela, ale výborne Ošvrda. Ešte šanca a je to gól. Predsa len sa Jakub Žilka v dnešnom zápase dočkal a v čase 52-51 je to opäť o jeden gól a domáci znižujú na 3-4. Jakub Žilka, jeho štvrtý gól a 11. kanadský bod. A ten kontaktný gól prišiel expresne rýchlo. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Jakub Žilka najprv
Vystrašil Vošvrdu nepríjemnou strelou. Vošvrda potom toto nahodenie Goliana vyrazil len na okejku Jakuba Žilku. A ten znižuje na 3-4. Takže predsa len nás čaká zaujímavý záver duelu. 7 minút a 9 sekúnd do konca zápasu. Je to opäť o jeden gól. Larkin. A to je na zadný mantinel. Opäť naladil Lapšanský, domáci. Musí svietiť. Kontrolka najvyššie pohotovosti, pretože Adam Lapšanský, ako sme videli, keď sa dostane do šance, sú to dva góly. Teraz ale vylúčenie na strane hostí a obrovská šanca pre domácich dokonca vyrovnať na trestnú lavicu Adam Larkin na 2 minúty za podrazenie. Tak teraz si domáci musia povedať, že teraz alebo nikdy. Na lade Král, Podešva, Šurko, Gachulien za Andersons, tu máme ešte raz. Áno. Larkin, aj keď možno nechtiac, ale to sa hokej samozrejme nepočíta. Zabudol tú hokejku pod korčulami jedného z domácich hokejistov. A opravne, teda, sedí na trestnej lavici na 2 minúty za podrazenie. Ulrich teraz nedostal puk do stredného pásma. Laco Šurko, obrovská šanca. Ale tá strela mu nesadla. Snažil sa backendo zdvihnúť ten puk ponad Vošvrdu, ale tá strela smerovala len po lade a Vošvrda hru prerušil. Hra teda prerušená. Tu máme ešte raz Laco Šturko. Takto vykorčuloval trovu Liniska, ale tá strela mu absolútne nesadla. Na lade je Kozák. Máme Zagrapana. Brejčák a Takáč. Domáci zatiaľ nevystriedali. Laco Šurko mohol streliť svoj druhý gól v dnešnom zápase. Andersons, Král. Teraz si nevybral ani Gachulinca, ani Podešovu. Domáci si nerozumeli a zbytočne strácajú útočné pásmo. Andersons. Janis Andersons. Je prvý Brejčák, ale puk sa dostáva až ku Královi, prenechá ho Andersonsovi. Ten kríž je na Ščurka. Vrácia Gachuloncovi na modrú čiaru. Ten posúva na Podešvu. Ten sa krásne obtočil okolo Kozaka, ale tomu prišiel pomoc Zagrapan. Laco Ščurko. Krásna kľúčka. Hľadal Krála pred bránkou, ale tá prihrávka tam neprešla. Gachulinec, Podešva. Stále minúta k dispozícii vylúčenia Larkina. Gachulinec, teraz nepríde tá strela Podešva, výborne, ale Kozák stále Podešva, je veľmi nepresná strela, ale ešte Král, obrovský tlak domáci, k Anderson sa k puku nedostane, Brejčák má šancu ho vyhodiť, zatiaľ sa mu to nedarí, výborne Andersons. Súboj Jerov Iriska, domáci sa tam s tromi hráčmi, ale víťazne z neho zišiel Brejčák a Kozák už dostane puk do stredného pásma. Gachulinec, samozrejme oba tými už potrebovali vystriedať. Na hľad naskočilo Vandas, Erving, Ulrich a takisto Svitana. Domáci to skúšajú so Žilkom, Zuzinom a Šišovským. Je tam aj Gašpar a Chovan, ktorý je teraz pri puku. Domáci mal zostav už len záverečných 15 sekúnd. Vandas súboj so Žilkom. Je tam obklúčený dvojice. Žilka, Šišovský, Zuzin posúva na Gašpara. Zuzin. Završené 4 sekundy, potom už Larkin naskakuje na ľad, Šišovský, tesne vedľa. Larkin je už na ľade, pokračujeme v hre plnom počte. Žilka, pri ňom Erving, začala sa na záverečná 5 minútovka. Teraz nepríjemný Šišovského teč. A puk končí na ochranné sieti, hra je prerušená. Takže túto obrovskú šancu, čo mali domáci na vyrovnanie, nevyužili aj vďaka tomuto mužovi. Tomášovi Vošvrdovi, ktorý si ide oddychnúť teraz na striedačku v rámci reklamnej prestávky. Tu máme ešte raz Laco Šturko, takto vykorčuloval a krásne obohral Kozaka, hľadal Krála pred brankou. Tu máme Podešvu, jeho krížna prihrávka, ktorá bola ale zrazená. Gašpar, puk sa dostala k Šišovskému a ten tesne vedľa ľavej žrtky strieľal
ešte žilkové nahodenie, ale to bolo stečované až na ochranu sieť. Môžeme sa ešte jedným očkom vrátiť k tomu All-Star gameu. Aj riaditeľ tej Super ligy Richard Lindner považuje práve nedeľnejší zápas v Jestrenčine za jeden z najlepších, aké doteraz videl. Akciu si pochvalovali samozrejme aj samotní aktéri, aj Marian Hosaj, Marian Gaborík. Minulý rok sa miesto All-Star gameu teda uskutočnil v Interclassic medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. Rok predtým sa zase v Bratislave konal tzv. All-Star Cup medzi Tipsport ligou, Tipsport Extra ligou, nemeckou ligou a EBL-kou. Naposledy takýto formát zažilo Slovensko v Poprade. Teraz obrovské šance. Nechcel som prerušovať túto informáciu na strane domácich, ale dokončím. Šatanov tým a Bondrov tým sa stretol v Poprade v roku 2017. Šatanov tým vyhral 19-18 po samostatných nájazdoch. Takže v nedeľu sa teda opakovala akcia vo formáte podobnom ako v roku 2017. Takže určite vypredaný štadión Pavla Demitru Trenčín sledoval nádherné akcie. Medzi tým obrovská šanca je na strane domácich. V tomto dueli Detvy a Popradu golom neskončila. Výborne hosti podržal vo švrda. A stále je to 3-4. Hadzovanie je v strednom pásme. Na ňom Preisinger a Zuzin. Tak pravdepodobne aj domáci tréner už stiahne túru na tri formácie. Po prípade možno aj na dve. Čas sa nám ozaj kráti. Záverečné 4 minúty začali teraz plynúť. Zuzin. Golian. Žilka. A toto bude zakázané uvoľnenie, pretože ten puk nebol tečovaný. Tak teraz opäť zbytočne pokazená rozohrávka na strane domáceho tímu. No a už čoskoro sa nám končí aj základná časť, ktorá má 48 kôl. Každý s každým hrá 2 duely doma, 2 duely vonku. Pre 13. tým sa automaticky sezóna po tej 48 kolovej časti končí. Potom sa samozrejme liga rozdelí na prvú šestku a druhú šestku a odohrá každý s každým po jeden zápas doma, po jeden zápas vonku. Takže ešte 10 kôl. A potom samozrejme nasleduje aj playoff. Keďže je 13 tímov, tak dnes má voľno Liptovský Mikuláš. Práve 13. tím, ktorý pravdepodobne sezónu dohrá zo všetkých tímov najskôr. Určite sledujete aj prvú ligu pozorne. Tam AC Bratislava zatiaľ lídrom. No a víťaz prvej ligy automaticky postupuje do Tipsport ligy budúci rok. Takže určite treba sledovať aj slovenskú hokejovú ligu. Teraz sledujeme ale Tipsport ligu a Petrik takto vyrazil strel na ochranu. Sieť hra je opäť prerušená. Poďme sa pozrieť aj na program oboch tímov. Čo sa týka domácich, 24. januára o 3 dní v piatok privíta Detva tu na svojom štadióne Košice. O 5 dní neskôr cestuje do Budapešte. Čo sa týka Popradu, o 3 dní privítajú Popradčania doma Banskú Bystricu. O 2 dní 26. januára cestujú na Lan Michaloviec. Takže takýto je program oboch tímov. Poprad je blízko 5. výhre za sebou. Delí ho od nej 180 sekúnd. Domáci sú samozrejme proti. Chcú si pripísať 4. víťazstvo v rade doma. Zatiaľ sa im to ale nedarí. Kachulinec, Šurko. Dalhausen. Šurko, ale teraz tento puk nezachytil. Jacobs. A tam Vanda sa ale skúša to individuálne a sám sa dostal aj do offside-u. A vďaka týmto trom výhrám, ktoré som spomínal, Detva už nie je najhorším tímom, čo sa týka domácej bilancie, ale posunula sa na 11. miesto z 18 zápasov, 24 bodov, takže dlhodobo Detva bola vôbec najhorším tímom, čo sa týka domácej bilancie. To samozrejme neplatí o Poprade, ktorý je práve že naopak najlepším tímom, čo sa týka výsledkov na svojom štadióne. 21 odohratých zápasov na svojom lade a 44 bodov. Druhé Košice majú 42, takže Popradčanom sa darí
doma vôbec najviac z celej ligy. Čo sa týka hry vonku, tak Poprad nie je na tom až tak zle, je na 6. mieste zo 17 zápasov. Popradčania získali 22 bodov. Dnes je možné, že si pripíšu do tabulky ďalšie 3. Oddychový čas Jozefa Tureka, domáceho kouča. Tu máme aj so svojím asistentom na lavičke aj v zábere Vladimírom Turanom. Tak uvidíme, že či domáci brankár už zostane na striedačke. Pravdepodobne ešte nie. Roman Petrik sa asi vráti späť do branky. A tu máme zase aj hostujúcu striedačku. A Petra Mikulu, niekdajšieho trénera Zvolena či Žiliny. A jeho asistenta Jana Šimka. Takže záverečné pokyny. A pred nami 135 sekúnd do konca tretej tretiny. Samozrejme, hostujúci tréner má ešte k dispozícii timeout a Roman Petrik predsa len zostáva na striedačke. Takže domáci to skúšajú, šestici Zuzin, Žilka, Král, Ščurko, Gašpar a Chovan. Hostia sa tam s Preisingerom, Pavločkom, Andlovským, Ervingom a Olriom. Teraz strela, ktorú vo štvrtá kryje ľavým betónom. Teraz ale absolútne nič nevidel po dielovke Chovana. Našťastie pre hosti táto strela mierila vysoko nad. Teraz si domáci nemôžu dovoliť urobiť žiadnu chybu v rozohrávke. Andlovský môže rozhodnúť, aj rozhoduje. V čase 58-05. Lukáš Andlovský a jeho 9. gól. A 17. kanadský bod tejto sezóne rozhoduje o tom, že 3 body budú putovať pod Tatry a Poprad zaznamená 5. výhru v rade. Tu máme aj v zábere Lukáš Handlovský. Potom ako Ervin Gobulčíkom vyhodil puk do útočnej tretiny. Najlepšie sa zorientoval a spracoval skákajúci puk Lukáš Handlovský. A je to opäť o 2 góly, 3-5. A o osude dnešného zápasu je rozhodnuté. Zápas sa teda pravdepodobne už len dohrá. Čo sa týka štatistik strel na bránu, stále hostia sú na tom lepšie, 30-39 v tejto tretine. Je to ale opäť vyrovnané, 13-14. Domáci zaspali hlavne v tej prvej tretine. 5-12 na strely, tam bol výrazný rozdiel, nielen na strelbe, ale aj na golovi. 90 sekúnd dokonca, môžeme pomaly aj hodnotiť. Poprad teda, ako som spomínal, aktívne vstúpil do zápasu. Po prvej tretine viedol 0-2 po goloch Takáča a Jacobsa. Bol aktívnejší, aj mal na konte viac striel. Hostia boli nielen efektívnejší, ale aj energickejší, rýchlejší. A išli po prvej tretine teda do šatní za stavu 0-2. V druhej tretine, ale aj na konci prvej mal Poprad viacero sľubných šanci, kedy už o osude zápasu mohlo byť rozhodnuté po najazdoch Takáča, Dalausena, potičke opäť Samuela Takáča, ale miesto toho, aby Poprad išiel do 3-4-5 golového vedenia, tak domáci znižili ďaká Ladislavovi Ščurkovi. No a do šatne sa išlo teda za zradného stavu. 1-2, domáci dokonca vyrovnali v tretej tretine na jej začiatku Petrom Valentom, potom Adam Lapšanský dvomi gólmi vrátil taký kľud na hokejky Poprančanov, ktorí ešte znervozneli po gole Jakuba Žilku, ktorý znižil opäť na rozdiel jediného gólu, ale Lukáš Handlovský a môže povedať, že aj skúsenosti na strane hosti rozhodli o tom, že Poprad, ako som už spomínal, si pripíše 5. výhru v rade a Detve teda skončí séria 3 víťazstiev na domácom ľade práve v súboji s Popradom. Čo sa týka aj vzájomných zápasov, Poprad vyhrá 3. zo 4 vzájomných zápasov po výhre v poslednom vzájomnom zápase 29. kole na domácom ľade. 3-0 si pripisuje teda výhru aj na ľade Detvy 3-5, no a po výhre 2-4 v 20. kole na tomto štadióne vyhráva teda aj druhý vzájomný zápas vonku s Detvou. Ako som už spomínal, tentokrát 3-5. My sa ideme pozrieť samozrejme na všetky golové situácie dnešného večera.
Svitana, Kozák, jeho rána od modrej čiary. Preisinger sa snažil dorážať pred Petríkom, ale gól nakoniec sietil Samuel Takáč a bola to využitá presilová hra na strane Popračanov. Hostia išli dokonca v prvej tretine ešte do dvojgolového vedenia. Tu vidíme Jacobsa, ktorý takto z ľavého krídla nakorčuloval pred Petríka a domáceho brankára prekonal. Za tohto stavu sa teda išlo aj do šatne. Tu mal ešte obrovskú šancu po Svitanovej prihrávke. Vanda zále opečiatkoval len pravú žrtku Petríka. Tu máme zníženie na strane domácich a Ladislav Šurko takto prekonal vo švrdu po tom, ako vyrazil Andersonsovú ránu od modrej čiary. Domáci dokonca vyrovnali, takto šikovne vyhral boli Rastislav Gašpar, obohral Preisinger a puk sa dostal k Valentovi a ten z 0-2 vyrovnal na 2-2. Preisinger toto boli absolútne nezvládol a Valent teda vyrovnal. Teraz budeme svedkami dvoch golov Adama Lapšanského. Najprv pri preslovej hre Dahlhausen takto nahádzoval puk od modrej čiary. Roman Petri puk iba vyrazil a tam už bol pripravený ex-Renčan Adam Lapšanský, ktorý ho dorazil za jeho chrbát. Menovku tohto muža mal aj gól číslo 4 po prihrávke Vandasa. To krásnou strelou prekonal Petrika a zvyšil na 2-4. Domáci sa ešte predsa len raz do zápasu vrátili. A to vďaka Žilkovej dorážke potom, ako Mošvrda vyrazil to Golianové nahodenie. No a na 3-5, čo už nám režia neposkytla, zvyšil a upravil aj výsledok Lukáš Handlovský a rozhodol o tom, že Poprad si teda pripíše 3 body. My sa pozrieme aj na záverečnú grafiku. Samuel Takáš, 3. minúta 0-1, Colin Jacobs, 16. minúte 0-2, Ladislav Šturko, 29. minúte 1-2, 43. dokonca Peter Valen vyrovnal na 2-2, ale potom Adam Lapšanský, 47. a 52. zvyšoval na 2-3 a na 2-4, 53. Jakub Žilka, 3-4 a 59. dal golovú bodku za dnešným duelom Lukáš Handlovský. Takže Detva Poprad v súboji 42. kola Tipsport Lígy. Konečný výsledok 3-5. My vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť v rámci Tipsport TV a tešíme sa s vami na ďalšie prenosy. Majte sa fajn.